Ahoj, Dano. Ahoj, Lívia. Od akého veku si tak začal pravidelne pozerať pornografiu? Možno to bolo nejakých 18-19 rokov a skôr to bolo spôsobené tou technikou, že až v tom čase sme mali nejaký rozumný internet doma a vlastne samozrejme, že nejaké porno som videl už aj predtým, ale bolo to proste len na CD-čku u kamoša, čiže nebolo to také. Ani sa mi to vtedy bola, kedy nepáčilo a odsudzoval som tých ľudí, čo to pozerali. Potom teda, keď prišiel internet a všade prítomná, dostupná pornografia, tak ako veľa si pozeral pornografiu? Čo si máme pod tým predstaviť? Tak mám pocit, že v mojom prípade to bolo také extrémnejšie a vlastne tak tých prvých 10 rokov som to pozeral tak bola v priemere, že 5 hodín denne som to pozeral a 3 krát som masturboval, to bol taký priemer, že boli dni, kedy to bolo horšie, boli dni, kedy to bolo lepšie, ale proste toto bol taký priemer. A aj sa to nejak vyvíjalo, to, čo si vyhľadával? To sa vyvíjalo veľmi a vlastne najprv som pozeral len nejaké soft porno. Po tom, čo mi prišlo také veľmi nevinné, tak som pozeral lesbické porno. Teraz, keď sa nad tým zamyslím, tak nemám pocit, že je to také nevinné, ale prišlo mi to také však pre ženy, čo je na tom, hej, že proste, že tak to mi prišlo veľmi nevinné a čím ďalej, tak tým som začal pozerávať iné a iné žánre. A vlastne, neviem, že mám ich aj vymenovať? Môžeš. Tak ako potom som začal pozerávať nejaké incesty, proste otec s dcerou, mama so synom. Potom skupinový sex, tam som proste veľmi veľa času trávil na skupinovom sexe. Potom som zase prešiel na transsexuálov, tam som veľmi veľa času strávil. A toto boli asi tie hlavné, ale vlastne časom som videl aj veci, za ktoré sa teraz celkom hanbím, asi som ich nemal vidieť. A vlastne to bolo, že keď už ma nič iné nebavilo, tak ako pár razy som videl aj gay porno, pár razy som videl aj porno so zvieratami, ľudí so zvieratami. A čím to je, že si stále vyhľadával niečo nové? Prečo si nezostal pri niečom, čo sa ti zdalo vzrušujúce? Tak, lebo ma to prestalo baviť. Proste prišlo mi to už také nudné. A je to tak, že si zostal teda pri vyhľadávaní vždy nových kategórií v porne, alebo potom si v nejakom bode začal mať túžbu aplikovať to, čo si videl naživo? No u mňa to bolo také, že chcel som to aplikovať aj naživo a toho som sa veľmi bál. Reálneho sexu? Lebo ja som chcel aplikovať aj tie extrémne veci naživo. A aj si ich aplikoval? Vyhľadal si to, čo si chcel? Vyhľadal som, viac razy som mal sex transsexuálny, viac razy som mal skupinový sex. A neviem, že kam by som sa ďalej dostal, tak som celkom rád, že som teraz čistý. Skús mi opísať, ako vyzeral tvoj milostný život zhruba do 30 rokov, teraz máš 35-6, ak si dobre pamätám, tak ako to vyzeralo predtým? Jasné. Mal som aj nejaké priateľky, ale väčšinou to dopadlo tak, že buď mňa oni nechali, alebo som nechal ja ich. Akože ja som ich väčšinou nechal z toho dôvodu, že mal som pocit, že je to ťažké. Že to proste príliš, proste že ma obmedzujú. V čom? Najmä v sexe. Proste, že nemôžem mať sex s nikým iným, nemal by som ani vyhľadávať sex s nikým iným, nemal by som ani pozerať porno, proste, že nemôžem si užiť to, čo by som chcel. A prečo si nemohol užiť sex s nimi teda? No, mal som pocit, že je to stále už o tom istom, že proste ten sex je zaujímavý, keď je s niekým novým a zaujímavým, ale proste keď už si na to zvyknem, ako ja som mal celkovo taký pocit zo sexu, alebo tak, že proste, že čím mám viacej sex s nejakou babou, tak tým ma menej baví a presne opačný som mal problém od báb, že babi, že čím viacej sex mali so mnou, tak tým ho viacej chceli mať a ja som ho práve, že tým menej chcel mať s ňou. A to po akej dlhej dobe ťa to prestalo baviť s jedným dievčaťom? U mňa to ani nebolo nejaké proste veľmi, veľmi dlhodobé, možno že 2-3 týždne.
Takže si vyhľadával len ako také sexuálne avantúry na jednu noc? Tak to vyzeralo? Väčšinou hej, no. A aj sa niektoré dievčatá do teba zalúbili? Stihli to? Toto bolo najhoršie, že dosť som sa toho bál a vlastne aj som si dával pozor, že aj som ich tak čekoval, že či je možné, že sa do mňa zamiluje, a väčšinou som sa snažil proste utiecť pred tým, ako sa do mňa zamiluje. Lebo čo? Lebo prečo si sa bál, že sa do teba zamiluje? Lebo... Tak ja najmä som sa bál toho, že ja ju aj tak budem musieť opustiť, že ma to aj tak prestane baviť a že potom ju raním ešte viacej, ako keď sa do mňa zamiluje. Akože keď sa do mňa je proste rozdiel, že či sme mali spolu len sex a odídem, a proste bola to len taká mechanická záležitosť, obidvom nám bolo dobre, však prečo nie? Alebo či to bolo také, že teraz sa do mňa zamiluje a bude plakať, to neznášam, keď baví plaču. Ty si mi raz opísal taký špecifický vzťah, ktorý sa vám poriadne zamotal obidvom. Že povedz mi trocha o tom. Jasné. Tak to bolo s Maťkou. A vlastne, ako sme sa zoznámili? Tak zoznámili sme sa na zoznámke a som strašne chcel sex. Ja som vždy tlačil na sex a vlastne ona sex nechcela. A bol som taký neodbitný, takže mi nakoniec povedala, že dobre, môžeš ma dojsť pozrieť, ale akurát vtedy mala na návšteve kamarátku. Tak ja som došiel proste s fľašou vína, zoznámil som sa aj s jej kamarátkou a vlastne potom neskôr jej kamarátka odišla preč a ostali sme tam len my dvaja. A vlastne tú kamarátku tam mala hlavne kvôli tomu, aby sme ten sex nemali. A jak sme tam boli my dvaja, tak sa to nejak zvrtlo, mali sme sex a... A vlastne mne prišlo v tom čase strašne vzrušujúce, keď sa do nej spravím. A vlastne aj som sa aj to bál spýtať na začiatku, tak som sa aj to spýtal až tesne predtým. A ona mi povedala, že dobre, tak ja som si proste, vedel som, že v tom čase je veľmi ťažké odolať, však na začiatku ani sex nechcela, hej, že proste, že kebyže jej predtým poviem, že dojdem ťa pozrieť a budem mať sex, tak by povedala, že nie, hej, tak som jej povedal, že dobre, nebude sex. A vlastne teraz, aj keď sme mali ten sex, tak vlastne ku koncu som sa aj to spýtal. Tak som sa potešil, spravil som to a vlastne hneď potom som mal obrovské výčitky svedomia a strach, že čo som to spravil. A vlastne som jej hovoril, že nech si kúpi aj tabletku po. A ona hovorila, že nech neblázním, že určite není tehotná a proste, že z jedného razu by sa to nestalo. A stále som mal taký zlý pocit. A vlastne... Potom sme ešte mávali sex a už som toto nerobil, lebo som z toho mal veľmi zlý pocit. A ona hovorila, že už... A som sa aj na to aj pýtal, ona, že proste čo blázním, že vymýšľam si. A vlastne... Možno po troch týždňoch sme sa prestali stretávať. A prešiel asi týždeň. A zrazu mi volá, že spravila si test aj tehotná. A čo sa dialo potom? Ako si ty na to reagoval? Najprv mi možno opíš tvoje pocity. Tak najprv som sa strašne zlákol. Proste, že predstavil som si, že aký ten život proste bude, keď budem mať dieťa s ňou, čo som vôbec neplánoval. A vlastne ani sme nemali vzťah, nič. Čiže proste bol som dosť zláknutý, bol som aj naštvaný, že prečo si tú tabletku nezobrala. Bol som naštvaný aj na seba, že prečo som to spravil. Uh-huh. A ako ona, ako to ona spracovávala? Tak ona bola rozhodnutá ísť na potrat a vlastne ja som sa jej to snažil vyhovoriť. Snažil som sa jej to vyhovoriť s tým, že aby som mal pred sebou čisté svedomie. Hej, že proste jasné, že mi to vyhovovalo a bolo to aj pre mňa to najlepšie riešenie, čo som videl, ale vyhováral som jej to a ona ma aby ma ona potom mohla utešovať a že proste je to jej chyba a tak ďalej, čiže proste snažil som sa proste nejak zbaviť sa tej zodpovednosti. Bolo to pre ňu ťažké rozhodovanie ísť, neísť, alebo bolo to pre ňu jasné, idem na potrat, alebo váhala, alebo ako? No, rozhodla sa úplne hneď a vlastne išla na neho za týždeň a dovtedy neviem, že či to
asi to bolo veľmi ťažké, lebo proste každý deň plakala, strašne veľa plakala. Pred tým potratom ešte? Ešte aj pred potratom. Mm-hmm. Nakoniec teda sa rozhodla, že ide na potrat a potom povedz mi, ako to, čo sa dialo potom? Tak ráno som ju tam odviezol a vlastne neboli sme všetci, obidva sme boli takí nervózni, neboli sme v nejakom akože dobrom psychickom stave. A potom som sa po ňu vrátil a odviezol som ju domov a vlastne to bol úplne zmenený človek. Lebo predtým vlastne ona bola strašne taký energický, extrovertný typ, že mala proste veľa známych, proste furt sa chcela stretávať s ľuďmi a zrazu, jak sa toto stalo, tak proste všetky tie kontakty odhodila, chcela sa stretávať len so mnou, aj ja som sa chcel stretávať len s ňou, mne proste iné veci prišli úplne, že ak malichernosti, že keď som videl nejakých ľudí proste, jak sa bavia v električke, neviem čo, o politike alebo o škole, že proste títo neriešia poriadne problémy. Mm-hmm. Že proste to, ja mám poriadne problémy. A čiže nechcel som sa tiež stretávať s inými ľuďmi, ale ona to mala ešte oveľa, by som povedal, že horšie. Takže ešte sme sa stretávali asi 4 mesiace a bolo to aj preto, že ja som tiež fakt nemal náladu na nikoho iného a ona tiež nemala náladu na nikoho iného. A vlastne každý deň veľmi veľa plakala. Bolo také, neviem to ani opísať, ale to bolo jedno z najhorších období môjho života. Mm-hmm. Po tých 4 mesiacoch ste teda tento vzťah nejak uzavreli, tak? No. Mm-hmm. Dobre, ako vyzeral tvoj život potom, keď ste ukončili tento vzťah s Maťkou? No akože bol som zo seba dosť taký zhrozený a taký prelaknutý a chcel som skončiť tieto veci, lebo som vedel, že to nejde dobrým smerom. A vlastne sa mi aj podarilo, že proste nejak skončiť alebo vylepšiť vlastne to, čo som pozerával dosť veľa porna, lebo som to spájal aj s tým, že proste prečo ma priťahuje len toto, hej, že proste spraviť sa dnu, že ja som pozerával aj také porno dosť často, že toto ma akurát priťahovalo. Takže som dokázal už bez porna vydržať aj týždeň, dva, čo bolo fakt, že dobré. A vlastne dlho som ani nevyhľadával príležitostný sex, čiže proste ďalší sex som mal možno neviem, za pol roka. Hej, že aj pol roka sa mi podarilo bez tohto vydržať a ani ma to nejak nelákalo. A taktiež bolo také, že nelákalo ma ani nejak chodiť proste medzi ľudí alebo na nejaké party von, čo bolo tiež také, že bol som z toho aj trochu smutný, že kedy sa mi vráti tá radosť, lebo nejak mi odišla tá radosť a som čakal, že kedy sa mi to konečne vráti, ale nejak sa to nevracalo. Takže si prestával aj vyhľadávať príležitosti sex a tak ti to aj zostalo potom, alebo sa ti to nejak vrátilo? Teda tá, neviem, mm-hmm. túžba mať, vyhľadávať sexuálne avantúry? No, mne sa to vrátilo a trvalo to možno pol roka. A to som si myslel, že toto je už koniec, že určite to natrvalo a vrátilo sa mi to ešte oveľa horšie. Ešte oveľa horšie veci som robil. V čom myslíš, že si do toho padol ešte horšie? Tak v tom, že som vyhľadával už aj také extrémnejšie veci a ešte aj častejšie, ako to bolo predtým. Na toto som si už dával pozor, lebo tohto som sa už fakt bál, ale som si úplne istý, že ak by som pokračoval ďalej, tak určite zopakujem aj toto, lebo to je taká vec, čo ma dosť lákala. Nakoniec si teda vyhľadal pomoc, alebo opíš mi ten proces dozrievania do bodu, že nejakým spôsobom si uvedomil, že toto už není úplne v poriadku a že potrebuješ veci pomeniť. Dobre, takže vlastne pomoc som nevyhľadal a stalo sa toto. Mal som jeden taký sex, že som si bol takmer istý, že proste mám nejakú pohľadnú chorobu, možno aj HIV a dosť som sa bál a potom som riskoval ďalej, hej, že pár razy som odolal, ale proste nevydržal som vydržať ani tie 3 mesiace. Proste kým mi spravia testy. A vtedy som si uvedomil, že proste v tej hlave toto už mám úplne že prepnuté, že ja to proste nedokážem vydržať. A vlastne potom mi spravili testy, našťastie som bol negatívny. A
vlastne v tom, od toho momentu som si povedal, že dovtedy som hľadal občas aj vzťah. A od toho momentu som si povedal, že ja vzťah už nemusím hľadať. Lebo keď budem mať nejakú manželku, tak proste, že ak ju proste nepodvediem do roka, že to bude zázrak. Proste, a ak ju nepodvediem do roka, že tu budem proste takto mať zaťaté pestie a snažiť sa a proste není možné, že aby sme mi vydržali proste nejak dlho bez toho, aby to bolo proste, aby som ju nepodviedol. Čiže prestal som úplne hľadať vzťahy a vlastne nechcel som hľadať ani proste tie vzťahy na jednu noc, ale vlastne nedalo sa to bez toho vydržať, tak som hľadal vzťahy na jednu noc, väčšinou som ich aj tak nenašiel, tak som skončil niekde príporne. Akože takto som fungoval asi nejaké 4 roky a už som bol aj z toho taký úplne, že už ma to proste nebavilo. Hej, že radšej by som to nemal a vlastne napadlo ma nejak, že mohol by som ľudí nejak varovať, že povedať im, že proste, že keď pôjdete touto cestou, akože ja som si myslel, že som zblbnutý z toho porna, že už ma nebavia normálne veci. Tak som chcel nejak varovať ľudí, že proste, že keď pôjdete s touto cestou, dostajete sa niekam, odkiaľ sa už nedá vrátiť. A ja viem, že by som sa mohol dostať ešte ďalej, odkiaľ sa nedá vrátiť. Tak som bol rád, že nedostal som sa úplne najďalej, ale dostal som sa asi dosť ďaleko. Mm-hmm. Takže ty si ako keby chcel ľudí varovať, lebo si už bol vedomý, alebo už si sám sebe priznal, že ja som naozaj mám problém a som závislý. Áno, áno. A vlastne ani som nevedel, že sa s tým niečo dá robiť. Ja som nevedel, že sa to dá vydržať proste. Uh-huh. Uh-huh. No ale ty si párkrát spomenul, že vlastne teraz už, ako by som to povedala, abstinuješ, alebo už nepozeráš uh-huh. porno, tak čo sa stalo? Tak predsa sa to dá? Nejak som hľadal a našiel som jednu podpornú skupinu. A čo je veľmi najzaujímavejšie, že proste ja som bez toho, aby som sa spravil, nevydržal. Proste nikdy som nevydržal 3 týždne. To si nikdy, hej. A mal som aj tie posledné 4 roky, som mal takú aplikáciu v mobile, kde som si dal proste dátum, že kedy posledne, neviem, že či som si tam dával len porno, masturbáciu, sex, asi všetko som si tam z tohto dával. Že kedy som to posledne spravil. A viem, že no väčšinou to bolo týždeň, niekedy to boli 2 týždne, že už to bolo lepšie, ako to bolo voľakedy, lebo voľakedy to bolo každý deň. Mm. A vlastne, ale nikdy som nevydržal 3 týždne, nikdy som to proste nedal a našiel som takú jednu podpornú skupinu a vlastne, jak som tam došiel, tak som zistil asi po mesiaci a pol, že to fakt už nikdy v živote nemusím spraviť. To bola dosť veľká úľava a taký pocit slobody. A môžeš aj povedať, že ako dlho teraz abstinuješ? No už to bude pomaly 9 mesiacov a čo je na tomto najdivnejšie je proste to, že predtým som mal také pocity, že po týždni ma išlo roztrhať. Že to keď som vydržal týždeň bez toho, tak som mal, neviem, že jak to slušne povedať. Asi sa to nedá slušne povedať, ale išlo ma roztrhať. A teraz mi to nejak akože zázračne nechýba. Nechápem tomu, ale dokážem žiť bez toho. A čím to je? To je poriadne dlhá doba v porovnaní s tým, čo sa ti podarilo predtým? Pre mňa to bolo veľmi dôležité, aby som vlastne nezačal robiť tie veci, ktoré som znova robil, lebo furt to išlo len k horším a horším veciam. A tak som musel zmeniť asi úplne všetko, hej. A možno, že to nemusí byť pre každého, tak toto hovorím len, čo som ja robil. A vlastne v tej podpornej skupine máme aj ľudí, ktorí toho robia menej. Ale ja som si povedal, že pre mňa bude lepšie, keď to budem robiť radšej viacej a radšej do toho nepadnúť. Čiže som taký trochu paranoidný v tomto. A tak vlastne, samozrejme, že prestal som pozerať porno, prestal som masturbovať, prestal som sa pozerať po ženách na ulici. Zrušil som si všetky sociálne siete, čo bolo super aj z iného dôvodu. Proste, a mám aj kamarátov, ktorí nemajú s týmto žiaden problém a zrušili si ich, že zrazu mám viacej času a čistejšiu hlavu, čo je úplne že super. Prerušil som kontakty so ženami, čo možno, že vyzerá proste veľmi extrémne, ale u mňa tam bolo dosť aj to, že
proste mal som väčšinu dobrých, že mal som väčšinu dobrých kamarátiek, nie kamarátov, a vlastne často razy som, ja som sa aj v tom vyžíval, že niektoré môžem odmietať. Proste, že ja som mal tie ženy, že buď som mal ženy, s ktorými som mal sex, alebo som mal ženy, ktoré ma chceli a nemali sme sex, ja som to nikdy nechcel spojiť. Lebo to som vedel, že to je proste nejaký záväzok a že to bude zlé. A tam som sa tiež bál, že sa do mňa zamilujú, ale proste vyhovovalo mi vlastne len to, že proste môžem sa niekomu vyrozprávať, niekto mne, a že proste tak trochu ma chcú, ale už keď sa do mňa veľmi zamilovali, tak toho som sa už bál, to som už chcel ukončiť. Ale keď to bolo len také trochu, tak to bolo fajn. Fajn, no. Teraz vidím, že ma to úplne ničilo, hej. Čo som vtedy nevidel. No a snažím sa proste robiť tie veci, čo mi aj tam odporúčajú. A vlastne pre mňa je to dôležitá vec, takže musím na tom robiť. A vlastne časom som si uvedomil, čo som doteraz celý život som tomu nechápal. Lebo ja som si myslel, že ak som sa dostal už na takúto úroveň, že už robím takéto šialenosti, že nikdy není možné proste s tým prestať. A vlastne teraz som si uvedomil, že je. A že je to možno proste, že ako si dokážem cvičiť telo, tak si dokážem cvičiť aj hlavu. Že proste pre mňa by nebolo možné s tým prestať a mať tie cravingy, tie silné túžby. To by som asi nedal. Ale teraz ja tie cravingy nemám. Takže a tie cravingy prišli vždy do týždňa. Takže ja ani tomu nechápem, ale proste nejak to neprichádza. Ja som celkom spokojný s tým. Takže ako keby sa vyhýbaš najrôznejším spúšťačom, ktoré si predtým mal, hej? Áno, vyhýbam sa najrôznejším spúšťačom. Taktiež viem, že to neviem, či to tam povedať. že taktiež viem, že časom sa asi bude môcť aj oženiť, na čo sa celkom teším. Alebo že budem, no radšej inak to poviem. Hej. No a taktiež si teraz uvedomujem, že vlastne časom budem môcť mať aj vzťah a oženiť sa, čo som si doteraz ani ja dokonca sám pre seba nechcel pripustiť, lebo proste ten najväčší problém, čo mi na ženách vadilo, že proste už nikdy v živote nebudem mať sex s niekým iným, tak už mám odstránený, lebo proste ja už teraz sex nemám s nikým. Takže, a není to zlé, vôbec to není zlé. A si niekedy spomenieš na tvoje bývalé vzťahy, alebo možno obzvlášť ten vzťah s Maťkou? Hej, nedalo mi to spávať tak doslovne, že vlastne raz som mal jeden sen a bol to veľmi zvláštny sen, lebo v tom sne som zablúdil v lese a došiel som do takej proste chatrči na lúke, kde sa svietilo. A vlastne som tam našiel Maťku a mala nášho syna, ktorý ešte stále žil a bol asi v tom veku, ktorý by mohol mať. Takže mal nejakých 5-6 rokov, proste taký malý chlapec. A vlastne hovorila mi, že sa vráti, neviem, že či to bol jej manžel, milenec, alebo niekto, proste nejaký chlap, ktorý ju chce zabiť, aj toho syna. A vlastne tak ja som tam bol a bol to veľmi nepríjemný sen. Ja som tam bol a vlastne som sa pripravoval na to, že ja musím zabiť jeho, keď dojde. A bol taký veľmi nepríjemný sen a tým pádom som, takže znie to možno divne, ale mal som pocit, že to mám nejaké také nevyriešené a mal by som to vyriešiť. A vyriešil? Alebo čo, robil si niečo? Tak, rozhodol som sa, že za ňou pôjdem a po 6 rokoch, áno. Stretávali sme sa aj predtým, pár razy sme sa videli a nebolo to nejaké časté a vlastne najzvláštnejšie je to, že som stretol úplne že nového človeka. V čom? Mám pocit, že proste odpustila aj sebe, aj mne. Že bola veselá, čo ja som ju nevidel. Veselú som ju videl asi jedine predtým, čo som vedel, čo sme nevedeli, že je tehotná, hej. Ale odvtedy proste za 4 roky som ju nevidel veselú. A mnoho divákov tohto rozhovoru budú rodičia a budú rozmýšľať nad tým, že fúha, že čo ja teda mám urobiť, aké kroky, aby moje dieťa nešlo touto cestou. Čo by si poradil takýmto rodičom? Ja môžem povedať, že čo na mňa malo vplyv,
A vlastne čo mám aj taký pocit, že proste veľa ľudí tak robí, že keď vidí, že ich dieťa niečo robí, tak chcú napravať to dieťa, ale proste na mňa mali veľký vplyv moji rodičia a podľa mňa by bolo dobré, kebyže sa rodičia majú radi a kebyže rodičia nie sú sami závislí. Tvoji rodičia boli závislí? Dobre, nemusíš to definovať. Neviem, či to tam hovoriť. Takže si myslíš, že najlepšia prevencia je ako keby ten osobný príklad rodičov? Áno.